Ideme pozrieť 365 novú otvorenú inak. Tak Olivera si takto schvátime, tak si ho zoberiem aj tak po seba. Vaštikár pojebaný. Nasral na toho bráčovou hlavou a zlomí mi prst, vieš? Zlomí mi prst. Šikana, hneď. Šikana, toho. Čo je? A ja mám inak mistu s týmto debilom. Dobre, idem ťa rozbiť už. Idem ťa už fakt rozbiť. Ukáž brucho. Tebe jebe. Čo je kokos? Tehličky má veľa ľudia, lebo je stranu nebia, bomberu nemá veľa ľudí. A hodne mi sa sa také vysoký sálky, a ty seš musíš chytiť Nikolabu. A jak chceme tak podotknúť, keďže to máme takto. Toto sú moji dva atleti a je tu ešte jeden, ktorý už je ex-atlet, ale bol nakedy môj atlet. Ale ešte chcem podotknúť jednu vec, že bude môj atlet, aj tak si ho zoberiem naspäť jeden deň, aby ste vedeli. Nezachytil nič z toho, čo sme došli. Idem vám ukázať aspoň bazén, teda keďže doteraz nič netočil, chápeš? Daj mu to ešte raz vyžrať, že nič netočil aj ty za mňa. Áno. Netočil nič, takže druhýkrát si to dávam vyžrať. Čo to je za mikinu? Áno, je to nová mikina, viem, chápeš, ako si opýtal. Áno. Krajo, toč poriadne. Čo by som chcel, aby sa nadýchli najskôr diváci, cítite ten chlor? Áno. Veľmi dobre. Bude ešte bazén, tu má bazén, sa otázka, aká dneska sem asi pôjdeme. Aj to sme všetci teraz, vieš, jak chceli? Áno, všetci dnúka. Čo ti jebe, čo tu je? Vieš, bazén. To má, vieš, keď sa nie... Počkaj, ja sa... Dobre, tento. Krásno, kamero, dobre teda. Keď máte peniazy, všetci to mám. Ja číslo silu. Číslo silu na pána. Počkaj, tu pijú, tak to pije i dám si s nimi aj ja. Tak by to bol úplný ideál. Áno, presne tak. Že ranné vtáča už je tu. Už si tady dělal snídaně, 300 gramů bílku, 20 gramů hořké čokolády a kukuřiční. To je kulinářský zážitek tohle, to je jako, prosím zachraňte mě, trpím hladem, jsem podvyživený, potřebuji najíst. Zabij mě! Kývajte krávy, všetci. Čau, Krajo. Čau, Krajo. Ideme pozrieť 365 novú otvorenú inak, mimochodom. Dolu sa zjesť. Už sa tu stavia vo veľkom. Ale trvalo to 20 minút, pokiaľ sme sa dostali k tomu, lebo osobitná. Alebo si to môžeme položiť a možno vyvoliť. Nemal som na to nervy to robiť inak. No a táto je taká úplne na základné cvik prihľadčatočníkov, dajme to malé. Áno, je tu čuchacia sol a je čerstvo ešte ani raz neotvorená, ale keď tam pridáte kvapku vody, bude ešte silnejšia a už teraz je dosť silná, ale by sme slovo robili ľuďom, ešte tam pridáme kvapku vody a že kľudne sa nadýchnite. Ale toto je presne to, však... Čo nepočul som? Nepočul si? Nie. No chodíš do rici s tím, prosím. Řekněte mi tady nějakou celebritu, já za ním půjdu a že já vás znám z farmy nebo z růže pro nevěstu. Ale dám ti takú radu, hej. Nenadýchni sa fakt, že z plného nosa, lebo fakt, že ťa to kopne a zabije ťa to, alebo tak, že... Ale tak iba, že vieš, že... Sila, čo? Ale hecol, frajer, hecol. Treba oceniť, hecol. Povedz nám inak, že máš, aký máš špierko na bench. To by nás zaujímalo, aspoň mňa. Nie, kľudne povedz. Máme tu aj človeka, čo ani 100 nebenchol ešte. Neskúšame PR-ka, ale série dám. Pohodne si inak.
vyzerám, že nie? Nie, však akože niektorí ľudia to horšie zvládajú. Hej. Áno, je tak, ale aby som pokrstil a ja si dám teda. Aby som to nenechal samého, ja si dám. Píše teraz tou vodou. Dámy a páni, vítam vás v tomto videu a aktuálne máme z pozadí najlepšie zvuky na toto audio, čo by mohlo byť, tak páči sa mi to. Ale ideme si odprezentovať 365 fitko vo veľkej rýchlosti, čo sa tu nachádza, aké stroje tu môžete nájsť a čo ešte poviem. Prosím, poďme si spolu pozrieť fitko. Áno, takto máme pekne tu spravené audio. Poďte sa mnou sa zanúka pozrieť, ako vyzerá novootvorené košické fitko. Dúfam, že nás bude počuť. No, to som chcel, že začneme tým, že máme tu Hammer vybavenie strojov, aj na kladky a takisto aj na voľnú váhu. Veľmi sa mi páči, že máme tu aj takúto obrovskú, nenazvem to crossfit, ale nazveme to, že čas na cvičenie, kde môžete cvičiť s voľnou váhu a tak ďalej. Môžete sa robiť, ja neviem, brúšaky, drepy, hovna, dipy, ríte, čo vás napadne, tak. Máme tu 1, 2, 3, 4 tehličkové veže. Veľmi pekný chlapec, fešák. Áno, keby som žena, pozriem sa na teba. Jednoručky sa vyšplajú až po 60-ky. Choďte do piči. Sorry, nechcel som kaziť tú fotku. Ale tam musím ísť vlastne, no. Ale Kraj už bude nervózny, že si neviem niečo dotočiť. Ja keby som bol Kraj, veľmi by som sa nasral, hlavne pri editovaní tohto videa. Je tam veľa čo editovať, nechcel by sa mi to až tak editovať. Tak už keď som tu pod so mňou dáme šatne, môžeš ty odreprezentovať. Dobre, takže ideme si ukázať šatňu. Tu na novej 365, šatňa, nová šatňa. Tu na pisoáre, chce sa mi aj šatať, že rovno si môžeme ukázať. Ja vidím, lebo sa pozerám. Na cyklu mi natáča. Páči sa mi tá stena, fakt sa mi páči tá stena. A vieš, čo kurva páči? Tunak je sauna. Tu je sauna a veľmi veľká. Yes. Like this. Like maybe 20 people, 20 men dicks can sit Like here all together. The whole Wayne Galaxy crew that's here right now can fit here easily. Easily, no problem. It's showers. Oh. Yes, it's showers. And private shower, like nobody can see you. Yes, and your pee. Yes. You're like dick. But I like to shower when you see mine. Yes, it's different. A tu na kamenné, granitové, poriadne, na umývanie napríklad aj penisu, aj rúk. Takže klasika šatne s veľkým zrkadlom, ukáž zrkadlo. Áno, takže pozovačky, pičoviny, boskávačky. Dobre, tento debil. Pokračujeme. Áno, tu máme aj pána majiteľa. A s tou vejpkou. Áno. To je po 7. Stará sypka sa to volá. Stará sypka. Nie, dá sa to tak volá. Dobre. Ako hodnotíš otvorenie tohto fitka? Či to vyšlo platových predstav, alebo je to niečo, čo ešte tu chýba, bude to ešte lepšie? No, chýba mi tu tie grafiky, ktoré nie sú polepené po celom obvode vonkajšom. Netreba tak blízko. Čiže dosť je toho, čo tu chýba, čo to týka grafik a hlavne všetky tie betónové stĺpy budú ešte obložené v ťahokove, v tej istej farbe, jak je tá väža z Ameriky spravená, takže potom už to bude ako tak pekné. A nejaké tieto pozajbávané steny a tak ďalej, čo som si povšimol, také detaily, ale ako viac menej som spokojný. Viac menej sa to stihlo. A hlavne sa mi páči tie hamre, že si semka dal. Ja som milovník hamrov, čiže ja sa veľmi som tohto rád. A ešte mimo toho som počul, kde som sa dozvedel, možno aj od teba, možno aj ako iného, že toto nebude jediné fitko v Košiciach. Nie, však bude druhé v Hypertesku. Za nejaké 2,5 mesiaca máme ďalšiu otváračku. Takže nebude len jedno fitko pri roke, hotel roka, ale bude ešte jedno pri Hypertesku. A ešte dade bude, či nechceš nám prezradiť? Tak bude, ale ešte neviem, kde sa mi všetko podarí a v akom poradí, ale tak chcem, vymenujem mesta, ktoré budú. Povedz, ktoré môžeš povedať? Skôr či neskôr budú. Žilina, Poprad, Trenčín, Michalovce, Banská Bystrica, ďalšia Bratislava, Poprad a uvidíme, čo ďalej. Majiteľ sveta, proste chápete. Majiteľ zase chrúme tyčinku z Energy tyčinku. Aj na bare majú už zaujímavé veci, konečne, áno, aj na bare majú zaujímavé. Ahoj. Kardiozónu, strašne veľa strojov, na kardiozóne. Aj Oliver Procházka tu je odfotený, to je inak zhoda náhod, že aj on tu je na prístroji odfotený. Videl, že tu máš fotku na plagáte? Poď sa pozrieť, debil. Chápete, aj Oliver tu má fotku, chápete, lebo
aby vedel lepšie dýchať, lebo ťažko sa mu už teraz dýchať, je taký veľký, lebo je veľmi veľký je, a ako keď si taký veľký. Reálne, pomôž cvičiť, Jaro. Dovid, inak môžeš takto ešte rýchlo ohodnotiť fitko, inak na prvý pohľad, ako profík, ako už IFBB Pro. Páči sa mi tu vysoké stropy, to je na tom veľmi pekné, kvalitné stroje, a dobre vyriešené zóny, takže akože kardia tu je veľa, ja neviem, recepcia je cool, super. Dobre, idem ťa rozbiť už, fakt rozbiť. Vidíme, ako dopadne footage, ako dopadne edit. Tam nezabudol povedať, že niekoľko razy si chýbal, keď bola nejaká situácia, kedy si to mal natočiť. Keď sme došli na chatu a on kameru nemal v ruke. Tu 15 ľudí čakalo, že chcelo skúšať čuchačku, kde je kameraman a Krajo nikde, vieš. Už sa píri, už je červený. No čo je Pittsburgh, ideme na to. Pozri, bohy, aký outfit zadro, to môže nechať. Dohovor. We are watching Wayne the Galaxy channel. At this moment we're going to live with this monstrum, yes, Ole Procházka. Guys, calm down, no, calm down. Nasral na to bráčovou hlavou, lebo 8000 denne musíš žrať kalórií, vieš? Nemáš aký problém. Seems easy at this moment, but as we increase the weight, we'll see if it will be easy. Just like... Dobre! Vieš s tou hlavou sprostou. Aj už prestan držať stále v ruke nejakú aparatúru, s ktorou točíš, cvič už. Tak vyzerali moje 40 ľahšie. Veľmi prekvapil. Ten zádok, keď som videl, keď sa predklonil, ty debil. A šikana, hneď. Šikana toho. No veľa majú ešte, takže ešte nemôžeme ísť. Musíme počkať. Koľko máte? Veľa máme ešte. Patience is the key. Like here you can see patience. Toto inak dám na po anglicky, ja nemám. Počkaj, vygooglím. No, kúkaj. Jebanec. A zlomí mi prst, vieš? Zlomí mi prst. Ten nasypaný prst. Hlaváka, čipoš, paprika, guláš, pád. Osem bolo, dobre celkom. Čo je? A točí to. Ja to, čo to? Ťažký to bolo. Nedává negativní fáze vůbec, nedává negativní fáze, ale... Pokiaľ Wayne Galaxy prerazí do Európy, tak Olivera si takto schvátime, tak si ho zoberiem aj tak po seba, takže takto. Dobrá. Potom mi povedzte, že jak sa dá cvičiť a nemať body dysmorfiu, keď cvičíte s takýmito. Totálno skenusový to, vieš?
takto firemný meeting a inak ikonicky sa volá toto, že stará sypka. Túto meeting goes. A hneď zameral na... A ja mám inak misu s týmto debilom, tuto dostajem misu s debilom, vieš čo? Ostane, vieš čo, že 2 gramy kuracieho, lebo retard povie, že tam toto za 3 zje, vieš? Ty si naložíš a Oliver si zobere tú misu. Áno, tak sebe. Že ty si odoberný. Tak ešte, že ja som povedal, že pre 25 ľudí, ale vlastne Olivera som počul, že tak ešte hnilica dojde, ty debil, takže... Čo tento môj? Ide na repeat. Môžeme už ísť, už nečakáme. Prekoná sa. And once again, hovno, rič. Čo toto? Máš čekár pojebaný. Viacerí, ak máš problém. Tam je kozák. Ty si koľký máš veľký ty? Daj sám. Dámy a páni, ďakujem veľmi pekne, že sa zastavili u nás tam. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, 365-ke. Môžeš ty dať čo povedať, aby som nehovoril dvaja? Bolo to veľmi príjemné poznať niektorých z vás, pokecať s vami, boli ste veľmi milí. Ďakujeme aj Martinkovi, Gajňakovi, že nás pozval na túto akciu. Dúfam sa vidíme na ďalšej teda, že ešte sa so mnou bude naďalej baviť, že nebude na mňa odutý alebo čo. No a ešte ďalšia vec, mikiny, pomaličky, ste sa pýtali vo videách, tak... Takže nikto sa pýtal sa ich, to je jedno. No, takže budú vonka možno, že za 2-3 roky, lebo kým zase všetky veci dojdú. Dobrým znakom je, že už reálne tu nejaké súry a reálne sa nejaké máme, takže už ste na dobrej ceste. Hej, takže ďakujem, že ste sledovali, zanechajte tu like, môžete dať tomuto kanálu odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Jedna veľké ďakujem. Meník smrti. Určite. Točiť ďalej teraz, vieš? Au. Dobre.